strane nemusíte byť nejaký zabijak alebo šampión ťažkej váhy. Skutočne len silné telo alebo atletické schopnosti nemusia hrať dôležitú úlohu vo vážnej situácii. Mali by stať nočnou morou pre každého útočníka. Používanie niekoľkých súčasných útokov v tom istom čase na rôznych úrovniach nedopraje vášmu protivníkovi čas ani priestor pre jeho vlastné útoky. VT vás učí použiť silu vášho protivníka proti nemu samotnému. Ako pružina mu okamžite vrátite jeho silu a pridá sa ku vašej vlastnej. Za týmto účelom sa bude učiť a použiť prirodzené reflexy, ktoré budú rýchlejšie bez myšlienkových procesov bez ohľadu na myslenie alebo supera. na základe tradičných bojových umení. Ženy ho vyvinuli na individuálnu, veľmi efektívnu formu sebeobrany pre ľudskú existenciu. Jedna z týchto žien bola nazývaná Wing Chun, čo znamená krásna jar. Číňania nazvali toto bojové umenie podľa nej. Odtedy bolo VT vyučované iba v rodinách a klanoch. V roku 1972 zomrel Ip Man, posledný VT inštruktor, ktorý vyučoval iba Číňanov.
kvalite života. Celkovo najefektívnejší systéme VT vám bude v špecifických cvičeniach či SAL poskytnuté trénovanie repertoárov reflexov. Individuálne fitness cvičenia vo vašom dennom programe sú ďalšou dôležitou časťou systému. Podobne ako u tradičného čínskeho tieňového chodcu je technika cvičenia, ktoré trénujú a kontrolujú základnú funkčnosť tela. Dýchanie a vnímanie pocitov s obrovskou nenútenosťou. Ako primeraný spôsob výuky severálnej VT sa používa individuálne hodnotenie stavov a životných cieľov jednotlivých. Namiesto podrobovej mapy školy VT ponúkajú diagnostické inštrukcie v malých skupinách, každý z učencov odcvičí do žiackých testov.